Čusbus, ja vás vítam pri mojom Let's Play z Minecraftu. Ja som vám Dintroids a toto je môj kanál Dintroids. Idem hrať úplne klasický, úplne klasický Minecraft. Bez cheatov, bez modov a tak ďalej. Teda nechám. A názov sveta si dáme YouTube LP z Minecraftu. A to je všetko. To si ešte dá. OK. A začneme hrať. Ja sa strašne už teším na tú 1.4. Hej. Ale už až snapshot. Tak kebyže ste chceli, môžem si stiahnuť snapshot a natáčať na tom. OK. Počkať. Úplne inde mám prsty, stláčam niečo a že prečo mi to nejde. Jo! Yes! Super! A jak vidíte, hneď tu mám NPC denníku, hneď vám dám seed. Dobra. Stopnete si to nejak a napíšte si to. Jo, super, našiel som dedinku a budem tradovať s villagermi. Fakt super vec. Ja si dám trochu jaj. Tak. Tak. To som nechcel, fakt, sorry. Aj zruším zložky. OK. No sakra. Ty emerald, chceš? Ty chceš čo? 18 obilí? No to nie je dobré. Čakajte, dám si do polovičky. No ne, do 3/4. Hej, čau. 21 obilí. Však ty si slepý, ty si nevidel, že on má lacnejšie. Ne. To tak urobil ja. Niečo jak generácia, že náhodne tu vygeneruje villagera a náhodne to aj vlastne vygeneruje ten obchodík. To je naozaj čistý, čo sa mi páči. Je na 3.1 Minecraftu. Tak proste. Neviem čo povedať. 10 líb. Budem mať 18 a získam ten vysnívaný emerald. Dobre. Opa, Gangnam Style. To určite všetci, čo ma pozeráte, musíte to poznať, a keď nie, tak nič sa mi stane. OK, ale sú tu tí obyčajní villagerovia, dá sa povedať. Ale ja by som chcel alchemista a tak. Ježiš, daj mi to, čo kradneš.
Jo, kovar! Čau. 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 Dobrý deň. Kam uteká? Musíš šibnutý? A ty daj ešte nejakú ponuku. Ty vole, kúpi mu... Viete, mi to malo dať ešte jedno na výber, čo si môžem kúpiť. Ale nič, ale on je tupý. A ty tu zaš čo robíš? No tak to ťa môžem ukázať. A to ťa tiež môžem ukázať. Počkej, čo mi chcel dať? Aha. Ale aj tak. Dobre, ale tu dám preč. Ježiš, to som nemal. Sorry, že skoro vyrazilo takéto pekné. Tento diel bude zase zoznamovanie sa s dedinkou. O použitý. Ne, to je ten. Ty vole, počkej. Jo, a vlastne toto by mi niečo malo byť. Prosím, to tam bude. Sezam, otvor sa. Jo, super. To som určite chcel. Nechcel som tam vidieť emerald, chlebík a tak. Ale... A... Vlastne chlebík netrvá. Ne. Aj ty ma pre... OK. Teda prístup nie je tento dom. Takže asi vyber tento dom. Tento dom je ideálny pre môj pobyt. Alebo ešte sa na niečo chcem pozrieť, že ešte jeden taký dom s vecami sa pozrie, a nie? Ale takže alebo Ježiš, krúžim tu dookola. Ne? No? Takže to skrátim, to ničenie. A bývať budem toto. Dobre? A za chvíľu mi video skončí, lebo natáčam Bandicame. 10 minút môžem, ale ešte niečo. Ale toto je epické. Počkaj. Ne, není to žongla, tak potom to nie je epické. A toto čo je? To je epické. Počkaj. Pár stromov je niečo iné. A tam je forest. Ne, forest, ne, mož.
Ja neviem angličtinu, ale nevadí. A to je pre tento diel všetko. Ja sa s vami učím, dajte odber, like. Aj ty mi daj like. Like. Musím si ho kúpiť. Vy ste demerti. Dobre. A toto je pre všetko pre tento diel normálne Minecraftu. Môžete sa na všetko tešiť. Čaute.